Tak dobrý večer. Ja vás vítam teda na prednáške svojej, teda moje meno je Ján Kralovič. Pôsobím na Vysokej škole výtvarných umení ako odborný asistent. Venujem sa teda ťažiskovo hlavne 20. storočiu alebo druhej polovici 20. storočia a dnes som si pripravil prednášku, ktorá sa bude týkať, alebo ktorá súvisí s tým oslovením zo strany Galérie Artotéka k marcu k mesiacu knihy a ja som teda navrhol tému autorskej knihy na Slovensku v tej druhej polovici 20. storočia. Tá prednáška bude mať vlastne taký ako prehľadový charakter. Najprv sa budem snažiť trochu vymedziť ten pojem autorská kniha a potom ukážem skutočne iba zopár takých nejakých dôležitých alebo pre mňa dôležitých príkladov z toho zahraničného umenia, iba zopár slajdov a potom sa už teda budem venovať slovenskému umeniu, slovenským teda autorom od 60. zhruba do 89. roku, alebo v tom ja vlastne neprekročím tú hranicu toho roku 89. A tá prednáška je zhruba, neviem to úplne odhadnúť, ale chcel by som, aby to bolo tak do tej hodiny, aby sme sa zmestili. Ten termín autorská kniha, alebo ja mám vlastne na začiatok mám ako výrok Ulyssesa Carriona, čo je mexický taký konceptuálny umelec, ktorý sa venoval vlastne umeniu knihy systematicky od 60., 70., 80. rokoch, on teda zomrel v 80. rokoch. Kniha je sekvencia priestorov, vnímaná v rôznych okamžikoch. Kniha je zväzok priestoru. Ja som aj tú prednášku vlastne nazval, si možno všimli na tom prvom slajde, ako sekvencia obrazov. Kniha je vlastne médium, ktorá má nejakú kontinuitu, nejaké čítanie. Čiže tým listovaním, ak teda chápeme knihu ako nejaký klasický zväzok listov, nejakej väzbe, tak má nejakú sekvenčnosť, ktorá ubieha v čase. Je to vlastne veľmi pomalé médium, keďže tým listovaním samozrejme vnímame každú tú stránku ako keby osobitne, ale každá tá stránka môže vlastne súvisieť nejak kontextuálne s tou predošlou aj s tou nasledujúcou, čiže vytvára nejaký sled nejakých obrazov. To je vlastne ako keby jeden charakter toho média, ktoré ma vlastne ako keby zaujíma, taká ako nejaká sekvenčnosť. Ale samozrejme existujú rôzne formy knihy. Tá etymologická súvislosť, alebo tá etymológia slova kniha je v tom etymologickom slovníku, ktorý teda nedávno vyšiel, je napísané, že nie je úplne ako keby jasný ten pôvod. Jeden etymologická súvislosť je s staroakadským slovom kunuku, čo znamená zvítok, čo znamená pečať, pardon. A druhá etymologická súvislosť je vlastne s východojazyckými jazykmi s čínskym slovom kuen, čo znamená zvítok. Čiže buď ako pečať alebo zvítok je vlastne nejakým etymologickou súvislosťou slova, teda toho dnešného slova, slovanského slova kniha. Čiže tak, ako tie knihy boli pôvodne vo forme nejakých pečatí alebo nejakých ako zvítkov. A v podstate sa s tým stretneme aj tuto, že tie knihy budú mať ako keby rôzny charakter. Niekedy sa budú rozložiť ako leporelo, niekedy budú mať charakter zvítku, niekedy budú mať vlastne charakter až nejakých objektov. A na záver vlastne budem mať tej prezentáciu zameranú na zopár autorských kníh Rudolfa Filu, ktorý vlastne zasahoval do reálnych kníh, ktoré si teda kupoval antikvariáte alebo vlastne vo svojej knižnici a nejakým spôsobom maliarským zásahom alebo prestrihávaním do nich vlastne vstupoval, čiže tzv. Interpretovaná kniha. A ten termín autorská kniha, on sa používa aj vo vydavateľskej kultúre pre knihy, ktoré napríklad ilustroval, upravoval a napísal sám autor. Ja ale budem hovoriť skôr o knihách ako nejakom originálnom artefakte. Väčšina tých kníh, ktoré vlastne budem ukazovať, sú nejaké ako jedinečné umelecké objekty, ktoré majú vlastne iba jeden kus, alebo existuje vlastne iba v nejakom exkluzívnom jednom kuse. Čiže sú to zároveň nejaké ako jedinečné umelecké artefakty. Hoci v tej, povedzme, angloamerickej kultúre to tak úplne nebolo nebolo to vlastne vždy ako keby iba takáto jednokusová záležitosť, ale niektorí umelci, umelkyne vlastne vydávali svoje autorské knihy v nejakých limitovaných edíciách ako nejaké formy bibliofílii. Nechcem úplne zachádzať do nejakej histórie toho, čo sa teda v tých nemeckých hovoriacich jazykoch nazýva ako Künstlerbucher, alebo vo Francúzsku Livre de Artist, alebo Artist Book sa používa ten anglický termín, ktorý je vlastne tiež širší a myslia sa tým aj knihy, ktoré ilustrovali, upravovali ako výtvarní umelci, vytvárali v nejakých akoby limitovaných edíciách, alebo súvisia s nejakou silnou vizuálnou stránkou, nejakou silnou obraznosťou. Tuto sú v podstate príklady z medzivojnového obdobia alebo z začiatku 20. storočia nejakých ako keby kaligramických prístupov, ako je to známa Apollinairova kniha, kde ten text zároveň vytvára ako keby nejaký obraz alebo nejakých odvážnych
typografických prístupov alebo prístupov, kde tie texty sú v podstate zalomené do nejakých obrazcov, ktoré súvisia s grafickým dizajnom alebo s typografiou, alebo teda v prípade Marinettiho Oslobodených slov, kde ten text a obraz vytvára nejaké konfrontáže, prelína sa s nejakou technikou vlastne nejakých koláží, ktoré do tej knihy ako keby vstupujú. Čiže aj ten vzťah, alebo na tomto sa snažím poukázať aj na ten dôležitý vzťah medzi obrazom a textom, medzi nejakou semantickou rovinou textu, ktorému vlastne rozumieme, vieme ho prečítať, vieme si ho nejak interpretovať, a obrazu, ktorý je v podstate tiež, ktorý tiež má ako keby dôležitú stránku, alebo je dôležitou vlastne vizuálnou stránkou vlastne tej knihy. A tá autorská kniha vždy pracuje akoby s nejakou vizualitou, a mnohí autori, ako tam teda uvidíme, aj pracujú v podstate akoby s textom alebo s nejakými ako textovými odkazmi. A to samozrejme mnohí umelci 18., 19., začiatku 20. storočia vytvárajú vlastne knihy, ktoré v tomto prípade majú skôr charakter nejaké ako bibliofílii, čiže knihy, ktoré vychádzajú v nejakých limitovaných nízkych nákladoch, väčšinou teda s veľkým dôrazom nejakú výtvarnú stránku, nejakú peknú väzbu tej knihy, s dôrazom samozrejme na nejakú veľkovýpravnosť alebo ilustrácie. Ja som vybral skutočne iba veľmi tak ako subjektívne 3 príklady knihy Paula Gaugena, Williama Blakea, ešte teraz z konca 18. storočia, alebo treba niektorú z Picassových kníh, ktoré teda ilustroval. On ich ilustroval viacero, v tomto prípade teda Ovidiove metamorfózy z začiatku 30. rokov. Alebo potom vlastne knihy, ktoré mali podobu až nejakej archy alebo nejakého dokumentačného komplexu. Marcel Duchamp vo svojom Greenboxe, ako sa tá kniha alebo ten dokumentačný komplex vlastne zvykne nazývať podľa toho zeleného plátna, ktorým je potiahnutá, vlastne reprodukuje viaceré svoje diela v takých ako pohľadnicových formátoch, ktoré vlastne rozmnožuje v nejakej limitovanej edícii, opäť teda ako distribuuje a používa v podstate to médium tej knihy aj na distribúciu nejakých svojich diel alebo v podstate svojich myšlienok. Alebo vpravo sú potom 2 ukážky zo surrealistickej knihy alebo z knihy surrealistických koláží Maxa Ernsta, tiež teda z konca 20. rokov. Toto sú v podstate knižky, ktoré, alebo v prípade opäť toho Maxa Ernsta, nie je kniha nejakých originálov, alebo sú to teda grafiky, čiže grafika nejaká reprodukčná technika, čiže opäť to je kniha, ktorá vyšla v nejakom náklade, ja teraz neviem úplne ako presne akom, ale teda v nejakom ako nízkom náklade, čiže nie sú to vlastne tie ako jedinečné, iba v jednom kuse existujúce knižky. Alebo teda knihy, ktoré opäť súvisia možno s tým, čo som ukazoval na úvod, teda s nejakou kaligramickou funkciou, so vzťahom obrazu a textu, alebo dokonca nejakých piktogramov, alebo nových piktogramov, ktorý si vytvára rumúnsky vo Francúzsku žijúci autor, predovšetkým letristickej ako poézie Isidore Isou, vo svojej vlastne knižke, a potom tam dole je kniha Guy Debordda v spolupráci s Asgerom Jornom, kde on vlastne vytvára, alebo spoločne vytvárajú také akoby koláže textov a obrazov. Tá kniha je ešte poznačená takým ako maliarským drippingovým zásahom, a je to v podstate taký ako dekoláž rozličných ako prisvojených obrazov a textov aj z nejakej dobovej tlače alebo dobových reklám. A tá knižka je ešte teda zaujímavá tým, že oni potom zabalili, alebo ten prebal je zo šmirglového papiera, aby sa v podstate nedal zaradiť do knižnice, alebo respektíve, aby pri zaradení do knižnice medzi iné knihy poškodil tie ostatné. To bolo také ako situacionistické, trochu také anarchistické gesto, že ostatne tí situacionisti k tomu anarchizmu, ako takej ako provokácii, subverzii mali teda vzťah. U Guy Debord určite. Knihy Andyho Warhola z 50. 60. rokov, to sú rovno knihy, kde sa venuje vlastne témam zvierat alebo téme mačky, vlastne mal výborné. Mám veľmi vlastne rád Warholové kresby, v takom akoby jemne takom najvizujúcom štýle, ale vlastne krásne akoby formulované tie kresby. A potom Georg Brecht, výrazný teda predstaviteľ hnutia Fluxus, konca 50. začiatku 60. rokov, a jeho teda krabička takých rôznych návodov alebo návodov k nejakým eventom, nejakým takým krátkým performatívnym výstupom, alebo v nejakej podstate častokrát sú to návody k nejakým absurdným činnostiam, ktoré teda zhromažďuje do takejto opäť krabičky, ktorá sa stala potom ako nejakou limitovanou, z nejakej limitovanej edície tiež bola vlastne distribuovaná
takých známych a priateľov. Potom sú to vlastne viacej knihy, ktoré súvisia, čiže už sme videli ako nejaké dokumentačné komplexy, videli sme nejaké klasické vlastne ilustrované knihy, vychádzajúce v nejakých bibliofilských nákladoch. Potom sú to knihy, ktoré súvisia viac s nejakým konceptuálnym prístupom, konceptuálnou fotografiou. Asi takým najvýznamnejším, alebo neviem, najvýznamnejším, často reprodukovaným, alebo najčastejšie reprodukovaným prístupom je ten Ed Ruscha, ktorý má viacero takýchto ako cyklov. Ja tu ukazujem teda jeho knihu 26 Gasoline Station, kde vlastne fotí každú benzínovú pumpu vlastne na ceste z Los Angeles, teraz úplne neviem presne, vlastne vybral si ako keby jednu highway, kde odfotil vlastne takým veľmi vecným spôsobom každú benzínovú pumpu, alebo má teda projekt Every Building on the Sunset Boulevard, kde vlastne fotí každú budovu na Sunset Boulevard v Los Angeles. Čiže viaceré ako keby takéto projekty, kde ako keby trochu systematizuje alebo vytvára nejakú takú systematiku nejakých vybraných, v tomto prípade nejakých architektonických staviek, ktoré potom zoradí do takéto fotoknihy. Vôbec ten termín autorská kniha sa veľmi často používa v súvislosti s fotografiou alebo s fotografickým médium. To je možno taká úplne samostatná kapitola, ako tie fotoknihy, autorské knihy vo fotografii, ktoré sa v podstate ani v tej prednáške, ani v rámci toho slovenského umenia nebudem príliš ako keby venovať. Prišlo mi to vlastne taká úplne samostatná ako keby kategória. A potom sú to teda rôzne experimentálne knihy, ktoré vlastne nemajú ani text a v podstate ani nejaký konkrétny obraz, pracujú s nejakou abstrakciou, s nejakou abstraktnou líniou alebo nejakou premieňajúcou sa farebnosťou, opäť nejakých sekvenčných poliach, ktoré sa pri tom listovaní tej knižky Daniela Burena vlastne odvíjajú. Toto sú už v podstate akoby 90. roky, hoci som teda spomínal, že v rámci toho slovenského umenia sa budem venovať iba knihám po ten rok 89, alebo kniha, ktorá je potom skutočne založená iba na takom nejakom zhmotnení, alebo asi ja si to tak interpretujem, zhmotnení vlastne nejakého času. To je vlastne kniha, ktorá sa začína jednotkou a potom je ako množstvo strán, kde sa odvíjajú tie jednotlivé čísla, končí vlastne číslo 1 000 000 umelca Ona Kavaru, ktorý vlastne s tým číslovaním alebo vôbec číslom, dátumami v podstate pracuje vo svojej tvorbe maliarskej, kde má vlastne ako projekty, že každý deň namaluje vlastne jeden obraz, na ktorom je iba veľmi tak ako technicky znázornený dátum toho ktorého dňa a takýto projekt vlastne niekoľko rokov realizuje, čiže je v tom samozrejme aj kus nejakej vlastne ako takej meditácie, ale možno aj vlastne aj nudy alebo prežívania toho času, ktorý je v tom takom v podstate nejakej stereotypnej činnosti, ale zároveň sa postupne tá stereotypná činnosť stane až takou meditáciou alebo nejakým skoncentrovaním sa na určitý akt alebo určitú udalosť. No, čiže aj v týchto selektívne vybraných príkladoch už bolo vidno viacero ako keby typov kníh a viacero typov autorského rozmýšľania nad vlastne akoby knihou. Čiže aj v tých slovenských príkladoch ja sa budem vždy snažiť zdôrazniť ako keby nejakú typológiu alebo nejaké podoby teda tej autorskej knihy. A začínam možno tým prístupom, ktorý je blízky tomu Georgeovi Brechtovi alebo Georgeovi Maciunasovi, možno takým ako fluxusovým prístupom rozličných akoby kartičiek, takých akoby databáz, kartoték, ktoré si v podstate celý život od 60. rokov vytvára Milan Adamčiak. To vlastne v jeho dome v Banskej Belej on si to vlastne nezakladal do takých akoby krásne vyzerajúcich krabičiek, ale mal to za tie jednotlivé lístky založené v krabičkách od cigariet. Čiže toto je v podstate tak, ako sa to našlo ešte v tom jeho domčeku. Potom v roku 2000, teraz neviem presne, môžete ma opraviť, kto si pamätá, 2015 alebo 2016 bola vlastne výstava Milana Adamčiaka. Adamčiak začni v Slovenskej národnej galérii, kde to bolo vlastne prenesené a prezentované tá jeho kartotéka, ktorú tvorili vlastne rôzne farebné lístočky, kde boli také ako rôzne absurdné opäť inštruktáže, povedzme, čiže rozsekaj klád na kúsky o 30 cm a druhá inštruktáž poskladaj ich späť, aby vznikol opäť celý klád a tak ďalej. Nedá sa to úplne, rozlišenie nie je úplne dobré, ale sú tam teda také ako rôzne vlastne ako nonsensové, absurdné návody, ktoré trochu možno súvisia aj s takouto poetikou koánu, čiže vlastne nejakých častokrát neriešiteľných alebo takých absurdno
nonsensových inštruktáží, ktoré sa v podstate aj nedajú nejak ako zrealizovať, dajú sa zrealizovať nejak ako myšlienkovo a skôr súvisia s nejakým ako opäť s nejakým koncentrovaním alebo nejakou meditáciou. Okrem vlastne týchto kartoték si Milan Adamčiak v podstate už od začiatku 60. rokov vedie také ako zošity svojej experimentálnej poézie, kde pracuje aj s kaligramom, aj vlastne s rôznymi ako keby inými experimentálnymi textami alebo experimentálnou poéziou. Časť tých zošitov, ktoré sú skutočne ako keby desiatky, opäť ich bolo teda možné vidieť aj na tej výstave z rokov 66 až 70 sú vidno na tej čierno-bielej reprodukcii. A vôbec sa experimentálna poézia alebo jazyk experimentálnej poézie, ktorý pracuje vlastne s tou typografiou písacieho stroja a vždy s nejakým ako keby obrazcom. Toto sú vlastne dva listy z takého zošita od Roberta Cypricha. Opäť to nevidno úplne. Tuším, že egoista a tu je vždy napísané, že subjekt. A tuto v strede, v tom kosoštvorci, ktorý ten subjekt vytvára, je napísané, že ego. Nevidno to dobre na tých reprodukciách. To je vlastne dielo Absencia, kde to začína A. Potom tu vlastne tvoria tie malé A, taký obdĺžnik, kde je vynechané vlastne jeden ako voľný priestor. Čiže je to v podstate opäť taká hra medzi tým obrazom a medzi tým významom toho, alebo názvom toho diela, alebo tej básne. Samozrejme k tej experimentálnej poézii, ktorá sa u nás objavuje, v podstate u toho Adamčiaka asi niekedy v 64. 65. ale u tých českých autorov, ako je Ladislav Novák, ako je Jiří Kolář, tak už v podstate od konca 50. alebo prelomu 50. 60. rokov, tam som ešte teda reprodukoval práve básne Ticha od Jiřího Koláře vlastne z druhej polovice 50. rokov, ktorý je takým ako jeden z takých priekopníkov možno tejto experimentálnej konkrétnej vlastne poézie v rámci Československa teda určite. S typografickým znakom alebo s typografickým znakom stroja, to je vlastne dôležité, že to je ako nejaký strojový znak, nie je rukou písaný. Pracoval aj iný umelec, konceptuálny, je to vlastne vizuálny umelec. Ľubomír Ďurček sa venoval aj fotografii, aj filmu, vlastne akciám, rozličným ako konceptuálnym projektom a dosť značnú časť jeho tvorby tvoria aj autorské knihy. Tak jedna z tých kníh sa volá Nové znaky. Som dívame na obálku tej knižky a potom tu ešte jednu reprodukciu, kde bude možno lepšie vidno tie znaky. Vytvára vlastne prostredníctvom ako keby nejakých interpunkčných motívov, také ako znaky, ktoré pripomínajú v podstate ako znaky nejaké čínske alebo korejské, vezme ako čínske alebo z tej kultúry ako východnej Ázie. Ale v podstate sa na nich iba vizuálne nejak podobajú, ale nič ako neznamenajú. On si v podstate ako vytvára nejaký nový obraz, ktorý síce má nejakú konotáciu, alebo my si to niečo z nich vybavíme, ale sú vlastne také asemantické, čiže nemajú ako keby žiaden význam. Čiže je to v podstate taká akoby hra. Tú obálku v podstate tvorí tá jeho činnosť, ako tie jednotlivé znaky vznikajú. A na každej tej stránke, to bolo vidno na tej predošlej ukážke, na každej tej stránke tej knižky je v podstate iba jeden znak na ako čistej bielej ploche. A tu sú potom ešte nejaké iné ukážky, teda hore Ľubomír Ďurček a jeho kniha Pravda, alebo taký zošit, fascikel, ako to on vlastne častokrát nazýva, kde to slovo pravda je vlastne napísané už rukou a je to napísané na nejakých priesvitných preklepových papieroch, ktoré keď sa ten zošit listuje, tak tá pravda je vlastne ako viditeľná a zároveň presvítajú tie pravdy pod ním. Niekedy sa to stáva až už ku koncu tak ako nečitateľné, pretože tie priesvity vlastne znemožňujú tú čitateľnosť. A on s tým pojmom pravda samozrejme pracuje aj v tých dobových konotáciách. Pravda je teda jednak bol, dodnes ten denník je, ale kedysi to bol teda denník, oficiálny denník komunistickej strany, ktorý vlastne akoby tvrdil tú ako ideologickú alebo tú jednu pravdu. Čiže ten pojem má v tých rokoch, keď to on robil, 76 až 80, samozrejme aj také akoby konotácie, ktoré dnes možno si ako keby neuvedomujeme. A myslím, že sa dostaneme ešte k jednému projektu Ďurčekovmu, kde s tou pravdou pracuje. A potom sú tam na tej dolnej ukážke je knižka Dalibora Chatrného, kde pracuje s nejakým ako
nejakými významovými oxymoronmi, čiže to slovo biela napíše hnedou alebo zelenou, alebo modrá napíše červenou, čiže s nejakým napätím alebo popretím toho, čo čítame a čo vidíme. Že vidíme teda červenú, ale zároveň čítame slovo modrá, ktorá tam potom vstúpi cez nejakú škvrnu alebo cez nejaký zásah. Inou Ďurčekovou knižkou je kniha Áno, nie, ktorú vytváral v rokoch 77 až 79, ktorá je tvorená takými ako tými dualitami alebo hrou tých dualit slov áno a nie, čiže toho súhlasu a záporu alebo nejakého popierania, takých rôznych vzťahoch, rôznych konotáciách hravých. Tá knižka má potom taký ako čierny prebal, neviem, či to opäť dobre vidno. Na tom prebale sú vlastne fotografie Ľubomíra Ďurčeka, ako sa prechádza s tou knižkou po meste, majú ako pod pazuchou a on tak skutočne ako používal tú knihu ako taký, možno ako takú nejakú rekvizitu svojich prechádzok, kde sa s ňou vlastne prechádzal a keď ho niekto oslovil, že čo to ako drží v ruke, tak tomu človeku tú knižku vlastne ponúkol na pozretie a zároveň to bola tak ako zámienka k rozhovoru, ale aj k nejakej prezentácii vlastného uvažovania alebo vlastnej tvorby. A pri jednom z tých stretnutí on stretol redaktorku vydavateľstva Osveta, sa myslím volala Ileková, a ona mu vlastne ponúkla, alebo respektíve ho zaujímala tá knižka, ponúkla Ďurčekovi, že by niektoré z vybraných tých slovno-obrazových hier sa mohli stať súčasťou vlastne reprodukcie alebo ilustrácie knižky Ľubomíra Repáňa Psychológ bez čakárne. A tá sa tam potom objavila, vyšla tá kniha v roku 1980, ale nie v príliš také šťastnej úprave, niektoré tie veci sa objavujú v takých zelených textoch. Viem, že mi Ľubomír Ďurček spomínal, že bol z toho dosť ako nešťastný alebo nebol úplne spokojný s tou úpravou. Tá čierno-biela farebnosť samozrejme tam má význam ako v tej jeho knižke, že to je čierno-biele. Tu sa to dostáva do takých konotácií takej ako zelenej farebnosti. No a potom sú to rôzne podoby knihy, kniha Archa, alebo knihy nejakých dokumentačných komplexov. Mnohí akční umelci v podstate tú svoju dokumentáciu z nejakých akcií, z nejakých performatívnych akcií, alebo nejakých vystúpení, alebo nejakých dejov, ktoré snímali fotograficky, občas sa objavila aj nejaká filmová dokumentácia alebo nejaká textová dokumentácia, tak potom tú dokumentáciu vlastne zhromaždili do nejakej podoby v podstate akoby knihy. Čiže v tomto prípade je to taký ako dokumentačný komplex akcie NFRMC, čo je vlastne taký ako kryptonápis slova informácia s vynechanými samohláskami. A čo bola v podstate tak ako dosť zložito štrukturovaná akcia. Ja ju nebudem úplne teraz rozvádzať, ale išlo tam v podstate o zhromaždenie nejakých anonymných ľudí, ktorí mali zakryté oči, boli odvezení na jedno miesto, na takú skládku pri Bratislave a mali vlastne komunikovať spolu iba dotykom. Z toho vznikla taká ako fotodokumentácia, vznikli z toho filmy. Myslím, že 8 alebo 16 mm, teraz neviem, či to točil na 8 alebo na 16 mm film. A potom celá tá dokumentácia a potom tí ľudia, keď ich opäť ako odviezli domov, bez toho, aby sa vôbec videli, oni mali na hlavách také masky, tak každý napísal aj taký vlastnú ako nejakú správu alebo taký dojem z tej akcie. A potom všetky tie akoby komplexy, teda ten komplex tej dokumentácie, fotografie, film, nejaké texty, mapa vlastne toho, kde tých ľudí vyzdvihol a kam ako cestovali, tak sa ocitol v podstate v takej jednej kazete knižnej. Takže v podstate možno pod autorskú knihu zaradiť aj nejaké takéto ako dokumentácie alebo nejaké dokumentačné, alebo ja som ju zaradil do tej svojej prednášky, budem tam ešte viackrát ako takéto formy nejakých dokumentácií z nejakých performatívnych alebo akčných udalostí. To sú v podstate z Ďurčekovho archívu také knižky, ktoré myslím, alebo knižky, to sú v podstate opäť také ako prestrihávané fascikle, kde pracuje s novinami, s dobovou tlačou, dokonca už nejakými ako reklamnými, alebo ešte nie sú úplne ako reklamné letáky asi 80 rokov, ale s nejakými dobovými vlastne časopismi, ktoré teda ako prestriháva, vždy vynecháva nejaké ako fragmenty, čiže tie texty s tými spodnými obrazmi často vytvárajú nejaké náhodné komické súvislosti. Čiže to sú také ako autorské prestrihávané zošity, ktoré
myslím, že neboli vystavované, alebo nespomínam si teraz, či v rámci tej retrospektívnej výstavy, ale myslím, že neboli oni vystavované. A potom je to Biela krajina, ešte ďalšia knižka z 80. rokov, ktorá je vlastne úplne čistá, ako minimalistická, bez textu, bez obrazu, iba členená na 3 kapitoly. Prvá kapitola, prvá časť, druhá časť, tretia časť. A v každej tej časti je jeden list vlastne vytrhnutý, čiže ešte také lepšiu reprodukciu. To vytrhnutie toho listu samozrejme vytvorí nejaký ako tvár, ktorý v súvislosti s tým názvom tej knihy má takú ako konotáciu nejakého horizontu, alebo nejakej hory, alebo nejakej jamy, alebo proste ako vieme si to asociovať ako nejaký motív krajiny. Knihy, ktoré pracujú s nejakým úplne ako nejakým minimalizmom, s nejakým v podstate minimalistickým zásahom, alebo pracujú s prázdnom, pracujú s čistotou, tak tie sa objavujú v rámci československého prostredia často. Viaceré, napríklad u Jiřího Valocha, jeho knižka Bílá, kde na jednotlivých tých listoch, ktorý vyzerá ako tie, možno to prirovnať dnešným nejakým flipbookom, je vždy iba rukou napísané slovo Bílá, alebo Book About Nothing, teda kniha o ničom, ktorá je vlastne celá biela, iba s takou v strede s jednou stránkou, s jednou vlastne vertikálnou čiarou. Ešte teda, myslím, že ešte tam budem mať zo pár ukážok k Ľubomírovi Ďurčekovi. Ľubomír Ďurček teda bol zamestnaný v tom čase, teda v 70. a 80. rokoch by som to teda povedal presne, od roku 76 do roku 2012 na Strednej priemyselnej škole grafickej a od 76. do 83. aj na Strednej knihovníckej škole, čiže on v podstate učil aj študentov vlastne o knihe, o väzbe, čiže mal k tomu ako keby skutočne aj profesionálny vzťah, čiže ten jeho záujem o autorskú knihu samozrejme vychádza aj z tejto jeho v podstate profesie, ktorej sa v 70., 80. aj 90. Hovorím, že na tej grafickej škole až do 2012. teda učil. Fascikel Tajné, alebo prísne tajné, ktorý tiež neprezentoval úplne galérii, ale v rámci svojho priestoru, svojho bytu ho mal častokrát, keď pozýval návštevník, ako položený na stole, takto vlastne otvorený. A kto nabral odvahu z tých návštev a pozrel sa napriek tomu ako keby zákazu, tak našiel v podstate ako voľné strany a na záver toho fasciklu bol vlastne opäť taký pečiatkový nápis s názvom Tabu. Myslím, že vidno aj na tej reprodukcii ešte zo 70. rokov. Toto je posolstvo, k tomu sa možno nebudem teraz dostávať. To bol vlastne opäť taký ako zošit fascikel takých osobných vlastne zážitkov, spomienok jeho takových známych. Ale chcem sa dostať ešte k ďalším, teda som to stihol k ďalším teda ako podobám. Jednou z takých ako špecifických metodických postupov tvorby, ktorý začal Daniel Fischer vo svojej tvorbe umeleckej uplatňovať, je práca s počítačom, nejakými ako prvými počítačovými systémami alebo s nejakými prvými počítačovými možnosťami. On mal teda cez brata prístup k počítaču, ktorý v podstate koncom 70. rokov bolo také ako výpočtové stredisko, ktoré bolo, tuším, výpočtové stredisko OSN, bolo jedno z 3 alebo 4, ktoré bolo v rámci Európy, jedno z nich bolo teda v Bratislave. A ten počítač bol vlastne akoby schopný vygenerovať, ak ste mu zadali teda nejaký jeden obrázok, alebo nejaký vstupný obrázok a nejaký finálny obrázok. Toto je vlastne obraz Jupitera Antiope. A ten výsledný obraz, neviem, či to vidno, sú také dve žabky, ktoré sa tak preskakujú. A ten počítač vlastne ako keby vygeneroval ten prechod, alebo tú transformáciu, alebo nejakú transmutáciu tých obrazcov. A vznikol v podstate taký, opäť by som to možno prirovnal k flipbooku, tak ono to má vlastne podobu aj takých grafických listov, ktoré vlastne vidíme tu. Ale vznikla v podstate taká knižka, ktorú keď to pošlem potom kolovať, ktorú keď si vlastne akoby listujeme, tak vidíme ten prechod v podstate toho jedného obrazca alebo tých žabičiek do toho obrazca
tej kompozície Jupiter a Antiope. Vzniklo potom teda niekoľko, to nebolo vlastne iba jeden originálny artefakt, ale iba niekoľko v podstate takých kníh, ktoré on teda vytvoril a plus niekoľko teda grafických listov. Možno poslať budem mať aj zo pár nejakých ukážok, aj takto fyzických. Iným nejakým prístupom takého autorského zošitu, možno dnes by sme to mohli nazvať ako zinom, je, aj má to trochu takú zinovú vizualitu, práca s kolážou, prelínanie sa vlastne nejaké fotografie, kresieb, ručného textu, je teda autorský zošit Vladimíra Popoviča z roku 1967, projekt Oblečená Maja, ktorý obsahuje v podstate také ako jemne, by som nepovedal úplne erotické, ale také vlastne akoby asociatívne texty na nejakú imaginárnu múzu alebo postavu Maju. Je doprevádzaný teda takými ako typickými Popovičovými svižnými kresbami a jeho textami, ale aj rozličnými akoby kolážami alebo otlačkami pier, ako to vlastne vidíme na tejto dvojstránke, alebo teda inými nejakými vstupmi. Čiže opäť som zaradil aj tento prístup takéhoto autorského zošitu medzi tie rôzne podoby. Tiež môžem vysielať, hoci neviem, či na to uvidíte, lebo to dosť tma. No a tam ešte vľavo teda dvojstránka z toho zošitu. A tuto vpravo sú opäť nejaké, možno to trochu reaguje ako na takú spontánnu živelnosť, ktorá podľa mňa bola vlastná aj tomu Popovičovi, ale toto sú vlastne knihy, ktoré sú od českého autora Milana Knížáka. On si teda vydával už od 64. taký časopis Aktuálne umenie, vyšlo niekoľko čísiel, ktorý mal tiež takýto ako zinový charakter, trochu aj tá estetika taká situacionistická, alebo neskôr by sme možno povedali ako punková, ale ono to vlastne dosť vychádzalo z takej tej fluxusovej a situacionistickej estetiky, tak je tam ako prítomná. A potom tie ďalšie, on si v podstate aj mnohé texty, ktoré sám písal, on písal teda množstvo ako manifestov, alebo počas svojho pôsobenia v Amerike, on tuším 1960. Teraz neviem, či 6. alebo tej druhej polovici 60. rokov vlastne na pozvanie Georgea Maciuna sa vycestoval do Spojených štátov, písal si tam taký ako denník, ktorý potom tiež si tak autorsky ako zviazal, vytvoril si takú autorskú väzbu. Mnohé teda aj svoje tak ako texty alebo nejaké manifesty potom upravil do nejakej takej knižnej podoby, ktorá mala vlastne charakter niekedy až nejakej takej asambláže, ako je to v prípade tejto obálky s tým prilepeným chlebom vo vajíčku. Teda takým ako chlebom. Toto je taký občasník, ktorý vydala skupina 29, ktorej takými dôležitými predstaviteľmi bol Lubomír Longauer, Juraj Lipták a Peter Ďurík. A teda ešte ďalší dvaja autori, ktorých mená si teraz ale nespomeniem, tak sa ospravedlňujem. Ktorí teda sa poznali čiastočne už zo Šupky. Oni v podstate ešte na Šupke robili takú výstavu v 66. na plote pri Manderláku, ktorá dokonca bola potom ako vyšetrovaná a tak, čiže mali v podstate už tak ako vzťahy zo Šupky. Ale toto je vlastne časopis, ktorý potom vznikol až, myslím, počas ich pôsobenia na Vysokej škole výtvarných umení. A má veľmi dobrú ako keby aj grafickú úroveň. Ostatne všetci tí autori, Juro Lipták bol fotograf, myslím, a Peter Ďurík teda potom grafický dizajner, by sme dnes povedali, Lubomír Longauer takisto, čiže je tam vlastne ako keby cítiť skutočne ten dôraz na tú grafickú úpravu. Oni to vydávali vlastne iba v nejakom limitovanom náklade, iba vlastne pre tento okruh týchto piatich autorov. Malo to taký ako trochu taký ako surreálno-patafyzický charakter, aj tie koláže, častokrát reagujúce aj na nejakú dobovú politickú situáciu. A toto je koláž Lubomíra Longauera, ktorý už v tom čase sa veľmi teda intenzívne venoval aj úprave ako časopisov a kníh. A ten jeho kolážovaný prístup je dosť vlastne rozpoznateľný na jeho knižných úpravách, alebo teda koláž v spolupráci Lubomíra Longauera s Jurajom Liptákom, úplne právo.
čiže opäť možnosť takej nejakej samizdatovej by sme mohli povedať, lebo si to ako sami vydávali, nejaké ako produkcie, ale ktorá teda súvisí aj s takou, v tomto prípade skutočne aj dobrou ako umeleckou úrovňou, aj kvalitným vlastne spracovaním. Samizdat je samostatnou takou ako témou, ktorá hlavne v posledných rokoch je dosť ako keby aj nejak reflektovaná. Aj posledných pár rokov vyšli ako viaceré knižky, ktoré ten fenomén samizdatu sa snažia ako mapovať. Teraz posledne vlastne tá kniha Fenomén samizdat. Ja ukážem v podstate iba jednu alebo dve ukážky. Toto je ako samizdat Jana Budaja. Opäť je to taký ako fascikel rozličných textov, dokumentov, ktoré nie sú vždy iba jeho, tam tie dokumenty, alebo respektíve ten fascikel obsahoval vlastne rôzne ako manifesty, nejaké fluxusové, knižákov manifest aktuálneho umení, ešte nejaké texty futurizmu, konštruktivizmu, čiže vlastne ako rôzne typy textov, ktoré boli v podstate ako v tej hrebeňovej väzbe a on ho vlastne požičiaval, alebo tak akoby koloval po tom okruhu a bol nejakým prostriedkom alebo nejakou možnosťou sa oboznámiť alebo prečítať nejaké texty, ktoré neboli v tom čase bežne akoby dostupné. Občas sa tam objavujú aj také koláže alebo kresby, čiže má aj takú nejakú výtvarnú nejakú stránku. A toto tá vlastne druhá koláž je Cyril Blažo, bol vlastne študent v tom čase ešte v 89. vlastne študent na Vysokej škole výtvarných umení. Oni teda Cyril Blažo s Borisom Ondrejčkom a Stanom Dančiakom mali takú skupinu, ktorá sa volala skupina 00, potom neskôr skupina Blond alebo Blondiak a vydávali v podstate aj taký skupinový časopis, opäť taký veľmi vlastne iba akoby teda iba v jednom kuse, iba akoby originálny s takými kolážovanými vstupmi a drobnými textami, opäť väčšinou v takom nejakom humorno-absurdnom teda charaktere. Ja som doniesol ešte, to tiež môžem poslať kolovať, jeden flash art, to už je z roku 2019, ktorý sa venoval tematicky autorskej knihe a tam práve sú tam teda viaceré texty, aj vlastne môj text jeden o autorskej knihe, aj teda text Vladimíry Büngerovej a je tam aj text Miry Keratovej, ktorá sa práve zaoberala týmto okruhom, teda Dančiak, Blažo, Ondrejčka, tak to tiež môžem poslať kolovať. Aha, toto je vlastne ešte koláž Borisa Ondrejčku a dvojstránka z autorského časopisu. Práve tejto takej nonsensovej ja som použil ten termín ako patafyzickej, tak v tomto prípade časopisu Bachor to úplne ako keby sedí, lebo časopis Bachor vydávala spoločnosť, ktorá si hovorila Spoločnosť pre pestovanie a šírenie patafyziky na Slovensku a iných svetoch. Vyšlo, myslím, 6 čísiel a potom ešte také dve doplnkové čísla, alebo také nejaké extra čísla. To prvé vyšlo v 88., potom 89, 90, 91, čiže čiastočne to vydávanie toho časopisu aj prekročilo ten 89. ročník, ale tie ukážky sú vlastne už z Xeroxov, oni už nepoužívali vlastne cyklostýl, ale tá hlavná skupina, ktorou boli trnavskí patafyzici Jan Karasek, Ivan Kazimír a Peter Volek. Potom neskôr sa k nej pridal vlastne výtvarník, alebo vychádzajúci dosť aj z divadelného prostredia Michal Murín, ktorý mal vlastne nejaké konexie alebo kontakty na Meoptu. Sú to vlastne v Krasňanoch, kde ten časopis bolo možné cez nejaké známosti tlačiť alebo xeroxovať. A bol to tiež taký v podstate nejaký samizdat obsahujúci aj nejaké ako prekladové texty, surrealistické, patafyzické, ale aj vlastné voľné asociatívne texty. To sú obálky teda toho prvého a druhého čísla. A oni sa teda čiastočne ako keby nadvazovali samozrejme na patafyziku alebo na surrealistickú skupinu, na patafyzické časopisy, ktoré vychádzali samizdatovo. Určite pre nich bol vzorom alebo boli inšpirovaní takým ako patafyzickým časopisom, ktorý vychádzal tiež iba v nejakom ako náklade nejakých 6-7 kusov, a ktoré vydávala patafyzická spoločnosť v Tepliciach. Patafyzické kolegium v Tepliciach, ktorý sa volal PAKO. A tých vyšlo, to je vlastne ešte ako starší časopis, teda český, ktorý medzi rokmi 81 a 86 vyšlo, myslím, 8 alebo 9 čísiel. Tiež som teda dve z nich doniesol, ja ich vlastním všetky, lebo sa mi ich podarilo
tak dávnejšie zakúpiť v antikvariáte z pozostalosti Alberta Marenčina. Je to veľmi pekný, akože veľmi pekne spravený zin v podstate, alebo taký ako samizdatový časopis s takými vkladanými ilustráciami, aké absurdnými kresbami, absurdnými textami. Tak tiež vlastne ako pošlem tie dve čísla, no, aby sa mi vrátili, hej. Kolovať. To sú, myslím, že som vybral iné čísla, ako sú tuto na obrázku, alebo neviem teraz už presne. Čiže to sú možno aj nejaké akoby časopisy, alebo také ako samizdatovo samovydávané časopisy. A ešte sa dostanem teda k jednému samizdatu, v podstate, ktorý koloval v tej okolo polovici 80. rokov, teda v časti tej neoficiálnej alebo undergroundovej, umeleckej alebo aj literárnej umeleckej scény. To je vlastne ako taký preklepový preklad teda Georgea Orwella Farma zvierat, ktorú a tú knižku teda upravil alebo výtvarne vyzdobil, ilustroval výtvarník Igor Kalný. Tak to je vlastne ako obálka tej knižky s tým takým ako prasiatkom detským a jedna z ilustrácií, ktorá Kalný vtedy v tom čase dosť intenzívne pracoval s tými ako detskými pečiatkami a detskou tlačiarničkou, čo boli také ako zvieratka, ktoré rôzne ako zmnožoval a až do podoby teda nejakých ako pôsobí ako až nejaká ako maliarská línia alebo taký maliarský zásah. Iná Kalného knižka Hero a Leandros, to je vlastne akoby kniha, ktorá zachytáva a dokumentuje cyklus gobelínov, ktoré sú uložené teda v primaciálnom paláci, na ktorých sa odohráva vlastne ten antický príbeh Hera a Leandros. A on v podstate ako keby prederavil tie, alebo vytvoril tak akoby trochu pôsobí ako nejaká prestrielaná kniha, poznačená. Ja som tu nejaké akoby analógie dal s iným cyklom práve Milana Knížáka. On má vlastne celý taký cyklus zabitých kníh, zabité knihy. Toto je vlastne jedna z nich, ktorú ako prestrieľal. On mal rôzne ako spálené knihy, neviem, rozseknuté knihy a podobne, kde vlastne tú knihu ako nejak znásilňuje. On vlastne spomínal, myslím, že v rámci jednej prednášky to spomínal, že on si častokrát vyberal nejaké knihy takých ako podružných, nejakých ruských alebo sovietských autorov. Proste vlastne nejaké knihy, ktoré ako pre ňoho reprezentovali niečo, čo chce akože odstrániť alebo zničiť, alebo nejak ako symbolicky samozrejme zabiť alebo zneškodniť. A potom tá tretia ukážka, vlastne opäť tam vychádzam iba z takej tej analogie toho prederavenia kniha Dalibora Chatrného. Keď som spomínal to ako zabíjanie kníh, tak toto je ako pochovávanie knihy, alebo to v tomto prípade je to vlastne pochovanie takého albumu, ktorý vznikol teda v 75. Sympozion 2, Zmrazená informácia, kde viacero autorov, autoriek vlastne prispelo do toho albumu nejakým umeleckým dielom, grafikou alebo nejakým umeleckým výstupom. Tá dokumentácia bola potom ako zhromaždená a akoby symbolicky tak rituálne pochovaná alebo zakopaná na neznámom mieste v Malých Karpatoch. A takýmto, alebo trochu vlastne akoby iným spôsobom sa knihou alebo nejakým pochovávaním alebo takým funerálnym spôsobom správal ku knihe aj Pavel Buchler vo viacerých svojich projektoch. Toto je vlastne projekt zo 77. Pohřbeno, kde vlastne jednu svoju knihu zápiskov, takých osobných zápiskov vlastne zabalil a v noci ju vložil do domu vedľa Národného divadla v Prahe, ktorý bol určený k demolícii a na druhý deň vlastne ten dom bol ako keby zbúraný, zdemolovaný, teda detonáciou a tá kniha tam vlastne akoby zostala ako takým nejakým fragmentom alebo vlastne pochovaná pod tými sutinami toho domu. Ako som spomínal tú fotografickú knihu, že to je veľmi taký ako široký vlastne možno samostatný segment, tak druhým takým širokým segmentom, ktorému sa tiež vlastne veľmi málo venujem v tej prednáške, ukážem iba 2-3 ukážky, je kniha ako objekt, čiže kniha, ktorá sa stáva nejakým až teda objektom, ktorý pracuje vždy aj s tou významovosťou knihy, ale aj s tou materialitou, s tou hmotnosťou. Sú autori, ktorí používajú tú knihu dokonca na výstavbu nejakých monumentálnych inštalácií, ako je
Matej Kren, ktorý vlastne z kníh stavia v podstate ako prostredníctvom kníh a zrkadiel stavia nejaké ako monumentálne, také ako veľmi imerzívne inštalácie. Čiže tento segment tiež trochu akoby vynechávam v tej svojej prednáške a nemohol som teda vynechať Otisa Lauberta, ktorý sa tou knihou a vlastne ako témou knihy tiež veľmi ako intenzívne zaoberal od 60. rokov. Mnohé tie svoje poznámky, skice, návrhy potom až spätne alebo neskôr realizuje v 90. alebo 0. rokoch. Toto sú v podstate už realizácie ako keby starších projektov alebo svojho staršieho uvažovania, ktorý teraz realizoval až po roku 2000. Hlavne dôležité sú teda tie názvy, hlavne tieto si musím zapamätať. Vlastne hore Giacomettiho krokom prechádzam knižným sochárstvom. A tuto vlastne tá knižka zo života hmyzu aj s tou entomologickou zbierkou alebo s tou nejakou kobylkou, ktorá tam je v podstate ako zabudovaná ako nejaká súčasť v podstate entomologickej zbierky. Čiže tu je samozrejme rozohrávaná tá hra aj s nejakým humorom, vtipom, nejakou akoby samozrejme vždy reagujúcou aj na to médium knihy, ale aj na ten názov tej knihy alebo na obálku tej knihy. Tým spôsobom vlastne pracuje aj Svetozar Mydlo vo svojom knihe Objekte z roku 1985, ktorú vlastne vytvoril pre jednu takú akciu alebo pre udalosť, ktorá sa nazývala Majstrovstvá Bratislavy v posune artefaktu, čo boli vlastne také ako bytové prezentácie a bytové výstavy. V roku 1985 bola téma Svetlo a to stretnutie si mu odohralo na Potatranského Mariana Mudrocha a Svetozar Mydlo tam prezentoval vlastne toto svoje dielo, kde tá kladná a záporná dióda boli vždy tá kladná na nejakom autorovi, ktorého mal rád, a tá záporná na nejakom autorovi, ktorého tvorba nebola úplne blízka v rámci tej teda knižky Súčasné české a slovenské umenie, čo bola vtedy tak ako populárna kniha o československom umení a teda reálne akoby aj svietila tá lampa alebo tá kniha lampa. Také rozličné ako keby knižné objekty, už som tu mal viackrát toho Milana Knížáka, tak vytváral aj Knížák, opäť to väčšinou boli nejaké archy alebo také albumy jeho nejaké ako dokumentácie, či už fotografickej z jeho akcií alebo happeningov, alebo textovej, alebo kresebnej, projektovej. Hradislav Matuštík, ktorý je autorom, vlastne teoretikom, vlastne historikom umenia, ale koncom 70. a začiatkom 80. rokov on participoval aj na viacerých takých umeleckých akciách, happeningov, dokonca sa zúčastňoval aj tých majstrovstiev Bratislavy v posune artefaktu, zúčastňoval sa vlastne terénov, častokrát aj nejakým svojím aktívnym vstupom, aktívnym teda v mysle nejakej umeleckej činnosti. A v rámci už spomínaných majstrovstiev Bratislavy v posune artefaktu realizoval na tému, ktorá bola v tom roku Tajomstvo, realizoval vlastne tento knižný objekt, kde môžeme dnes iba akoby hádať, že či tá kniha je akoby čistá, alebo či tam v tých listoch sú skutočne nejaké jeho texty alebo nejakého zápisky. Je to vlastne kniha, ktorá má dva tie chrbáty, čiže nedá sa vlastne otvoriť alebo nedá sa pozrieť dnu, čiže zostáva ako keby nejakou opäť takou tajnou archou nejakých textov alebo nejakých spomienok, ktorým sa vlastne nevieme dostať. Čo podobné teda realizuje Marian Pala vo svojom projekte, takom ako dlhodobejšie rozvíjanom projekte Zazdené knihy, kde vlastne tú knižnú oriesku v podstate ako zazdí a tá kniha sa nedá otvoriť, nedá sa čítať. No a musím to trošku asi zrýchliť. Mám ešte pred sebou dvoch takých autorov. Jeden je teda, obidva sa veľmi intenzívne venovali tej autorskej knihe, hoci teda Desider Todd predovšetkým ako knihe objektu alebo knihe aj ako nejakému archívnemu spôsobu média. Čiže Desider Todd alebo monogramista TD, keďže on sa ako notársky nechal ako prekrstiť v úvodzovkách v 97. ako monogramista. Už od 60. rokov, toto sú v podstate ešte jeho realizácie z konca štúdia, on šupku myslím končil v 66. Čiže nejaké jeho realizácie z takých úplne rannej tvorby. Potom sú to vlastne knižky, ktoré súvisia, konkrétne táto teda súvisela s jeho vojenskou službou, alebo povinnou vojenskou službou, ktorú absolvoval v Prahe. A vytvoril si takú akoby alternatívu tej vychádzkovej knižky, ktorú mal vlastne každý vojak, on to nazval ako vychádzkové básne.
počas toho opušťáku on vždy mal nejaký čas, že si spravil nejakú vychádzku v okolí teda Prahy alebo v okolí tých kasární. Potom tú dráhu tej vychádzky vlastne vystrihol z mapy a vlepil na papier a vždy teda zaznačil presne nejaký termín konania tej vychádzky a potom ten fascikel opäť teda zviazal do také ako podoby takých voľných listov, ktoré nazval vychádzkové básne. On je v podstate básne aj preto, že tam na tej mape sú samozrejme nejaké texty mien ulic alebo proste niečoho a zrazu z toho vznikla taká akoby náhodná, ako keby nejaká dadaistická báseň alebo nejaký zhluk vlastne slov, čiže malo to samozrejme aj tú slovnú alebo nejakú fonetickú podobu, ak sme tie texty čítali. Potom sú to knihy, ktoré majú práve tú konotáciu k tej etymológii knihy ako kuan, čiže nejakého zvitku. Predovšetkým ako vo svojom cykle Koány s tým pracuje, ale aj v rôznych iných knihách. Knižky, ktoré pracujú s nejakým ako mäkkým textilným materiálom, čo sa dnes už celkom objavuje aj v takej tej bežnejšej knižnej produkcii a v tom 79. to bolo veľmi ako inovatívny vlastne spôsob. Kniha 125 krajín z konca 70. rokov, alebo opäť také akoby voľné knižné kartičky s názvom Fosílie. A už pozerám, že sa to nedá. Ja som chcel niečo z tých fosílií prečítať, lebo nebude sa to dať asi čítať. To boli vlastne také voľné karty, kde boli tie texty ako keby tak vtlačené alebo vypálené tými štočkami vlastne grafickými a boli potom teda vsadené do takého vrecúška. No, precítam aspoň niektoré, opäť tie texty majú taký skôr nejaký koánový charakter. Tak napríklad sú Neistota Marcela Duchampa. 1 liter vody nalejom do približne litrovej fľaše. Udalosť pre Kazimíra Maleviča. Ostatná nočná električka natretá na čierno, prvá ranná električka natretá na bielo. Alebo ešte jedno. Polok v samoobsluhe. Pane, tieto fľaše vám nemôžem prevziať. Všetky majú otvor na dne. A teda ďalšie ich 12 tých textových chariet. Potom sú to knihy, a tu sa dostanem ešte k takej ako lepšej reprodukcii. Som sa ešte vrátim. Lepšej reprodukcii. Knihy, ktoré nazýva knihy v prenatálnom stave, sú to v podstate do podoby vlastne nejakej guličky alebo na také tie vretienka namotané texty, ktoré vlastne to sú ako liturgické texty v troch rôznych jazykoch, v latinčine, starogrečtine a staročeskom jazyku. Kde tá kniha, alebo ten obsah tej knihy my vlastne vidíme vždy iba ten povrch, ale vnútri sa ten text vlastne odvíja, alebo aj to jadro v podstate tvorí nejaký akoby text alebo nejaký ako význam, ale my vždy vidíme iba ten obal, čo teda má možno nejaký vzťah aj k nejakým konotáciám nejakej ako duchovnej sféry alebo podobne. A tie knihy sú teda ako namotané na rôzne ako materiály. Tuto vidíme, neviem, ako sa to, také tie cievky, alebo vretienka, alebo dokonca na kosť. Čiže opäť tu už nehovorím o nejakej klasickej knihe s nejakou klasickou väzbou, ale tak ako s tým Dežo to vlastne experimentoval ako s tými zvitkami, tak aj v podstate s takouto podobou v podstate takých odvíjajúcich sa tenkej látky. A ešte sa vrátim k jednému projektu, ktorý súvisí teda s knihou, ale je to v podstate taká ako knižná inštalácia. Ja som hovoril, že vlastne tým knižným inštaláciám sa nebudem venovať, ale toto spomeniem. Moja knižnica, moje okno, keď v takých jednotlivých fázach, ktoré sú fotograficky dokumentované, on vlastne zazdí alebo zakrie vlastne výhľad zo svojho okna, kde postupne ako zaplní ten otvor vlastne okna knihami a presvítajú iba nejaké ako svetliny. Cez to vzdelanie, ktoré v podstate tá kniha reprezentuje, tak presakujú alebo presvítá nejaká realita toho denného svetla. A on častokrát aj s týmito projektami, ktoré sú nejakým spôsobom fotograficky mapované, teda nejakými procesuálnymi, potom pracuje
tak, že tie fotografie vlastne vlepuje do knihy a prezentuje tú akciu, alebo prezentoval aj tú akciu v tom 82. Ako v podstate ako takú autorskú knihu, ktorá sa teda odvíja a vidíme tam teda v tej autorskej knihe tie jednotlivé fázy. Podobný spôsob on potom použil aj tuto v rámci akcie 14 zastavení, kde ošetruje vlastne gázov 14 stromov na svojej takej ako turistickej ceste spod Červeného mosta na Kačín a vytvára vlastne na stromoch takéto akoby ošetrenia, cez ktoré tak iluzívne presakuje vlastne červená farba alebo nejaká krv, možno to chápať trochu aj v nejakom ekologickom aspekte ako nejakého ošetrovania stromov. A potom všetkých tých 14 zastavení, tá 14 je samozrejme alúzia na zastavenie krížovej cesty, alebo to kresťanskej symboliky krížovej cesty, ktorá má 14 zastavení, tak potom opäť vlepuje do takého albumu, ktorý ešte ako tak výtvarne stvárni vlastne v tom prebale, ktorý je takou asociáciou kôry stromu. Čiže častokrát aj s tou dokumentáciou pracuje vo forme knihy. Práve tá umožňuje tú možnosť vlastne tej následnosti. No, potom sú to také ako projekty ako vykostené básne, kde v podstate ako vykosťuje alebo takým ako dekolážovým spôsobom trebárs ako vykostí v úvodzovkách celú tú knižku, nechá iba nejaký jeden vybraný fragment, či už je to text alebo obraz, alebo pracuje s zakrývaním alebo prekrývaním textu, kde opäť iba v tých názvoch, v tomto prípade nejakých básní, sa vyjaví opäť nejaká častokrát on pracuje samozrejme s nejakou témou ako humoru alebo komiky, nejaké absurdity. Vedľa som potom reprodukoval nejaký podobný prístup prekrývania textu Vladimíra Doležala. A v podstate toto sú už teda ešte ukážky z 80. a potom už aj 90. rokov, kde chcem iba naznačiť, že Dežo to vlastne týmto prístupom aj dodnes v podstate ako pracuje s nejakými ako výstrižkami, dosť v súčasnosti pracuje s takými ako reklamnými letákmi, ktoré chodia vlastne ľuďom do schránky, ktoré vlastne tiež tak ako vykosťuje a vznikne nejaká ako vtipná, absurdná situácia, ktorá vždy aj trochu ako tak je to taký ako vizuálny bonmot na nejakú súčasnú dobu. Aha, ešte tu mám Alexa Mlynarčíka, na toho som zabudol. Ten pracuje v podstate nejakou ako knihou, ako nejakým ready-madeom, že si zobere, ako napríklad v tomto prípade francúzsky parížsky telefónny zoznam, vytvorí na ňo novú väzbu a nazve to ako ľudská komédia. Alebo pracuje s grafikonom francúzskych železníc, ktoré vlastne cez väzbu nazve ako próza, nejaká próza dňa. Že sú to v podstate ako ten vzťah toho názvu a toho obsahu vytvára tú ideu toho diela. Ale Magnetické polia z roku 1969, kde samozrejme ten názov je alúziou alebo teda takým odvolaním sa na Soupoltovú a Bretonovú knižku básni Magnetické polia. Ale v tomto prípade je tá kniha čistá, s tým, že je tam v podstate iba výzva, aby ľudia do nej zapisovali nejaké svoje asociatívne texty, sny alebo niečo. Čiže ten obsah sa má vlastne iba zrodiť alebo má byť vlastne akoby naplnený tými používateľmi. No a posledným autorom, ktorého zmiením, sú interpretované knihy Rudolfa Filu. Ja som sa vlastne k tým interpretovaným knihám dostal práve cez svoj výskum udalostí, ktoré prebiehali v rámci bytových výstav, teda majstrovstiev Bratislavy v posune artefaktu, keď som v roku 2013-2014 vlastne ešte chodil k Filovcom a aj Rudolf Fila vlastne aj na tieto udalosti častokrát prinášal nejaké svoje autorské knihy. Potom po roku 2015, keď Rudolf Fila teda zomrel, som chodil 2 alebo 3 roky vlastne do pomerne veľkého archívu vlastne takýchto ako kníh, ktoré Rudolf Fila bol vlastne ako bibliofil, bol zberateľ kníh, zaujímala ho vlastne kniha, aj akoby antikvariátna, aj bibliofílie, ale od 70. rokov začal do kníh, vlastne častokrát to boli aj hodnotné knihy, že to neboli nejaké ako knihy bežnej produkcie, knihy s nejakými ako secesnými väzbami, s krásnymi hĺbkotlačovými ilustráciami, fotografiami. Začal do nich vlastne vstupovať nejakým maliarským gestom. Objavuje sa vlastne niekoľko typov gest, ktoré
Fila vlastne používa. V tomto prípade sa dívame jeden z takých ako prvých. Tie prvé som našiel vlastne v roku 1971. Z tých 70. rokov je tá produkcia ešte taká striedma, potom v 80. rokoch to trochu narastá, v 90. a 0. rokoch je to už ako obrovské množstvo vlastne rôznych kníh, kde on vstupuje aj do rôznych akoby katalógov, modných katalógov alebo katalógov strojov. Veľmi ho zaujímajú knihy, ktoré sa týkajú tela, ženského tela, aktu. Častokrát sú to zásahy do kníh, ktoré sa týkajú dejín umenia alebo nejakých významných postav z dejín umenia, ale vždy skôr zo staršieho umenia, čiže renesančného, barokového, 19. Je zaujímavé, že takmer vôbec nevstupuje do kníh, ktoré sa týkajú nejakého ako súčasného abstraktného umenia. Že to gesto je vlastne abstraktné, ale ten obraz je v podstate nejaký obraz ako fotografický alebo obraz tela, alebo sú to vlastne nejaké obrazy, ktoré vlastne stále pracujú s nejakým ako mimetickým ako umením. Čiže toto je jedna z takých prvých, Lenu, čo je ako francúzsky nahota, asi by sa to dalo preložiť. V roku 71, kde vidíme v podstate tie gestá. Pracuje ešte, to je dôležité zdôrazniť, že on si nie, že vyberá ako nejakú reprodukciu a pracuje vlastne kontinuálne. Čiže každá reprodukcia, ktorá je v tej knižke, každá strana, tak tu v podstate akoby poznačí alebo do nej vlastne akoby zasiahne. Tých kníh, ktoré som teda ja nejakým spôsobom ako videl, hoci ja som nerobil úplne nejaký presný súpis, ja som skončil pri nejakom čísle 250 zhruba, oni postupne sa samozrejme aj začali ako keby rozpredávať, takže ten súpis vlastne ja nemám úplne ako keby kompletný. A objavujú sa teda, spomínal som to gesto, oni sú to väčšinou také ako plazivé nejaké. Ja som to nazval alebo niekto som to spomínal, že sú to také choreografické gestá. Choreo, slovo choreo znamená ako tanec, alebo je to grécky názov pre kruhový tanec. A grafein je vlastne ako písmo, alebo písať, zapisovať. Čiže sú to v podstate také ako tanečné zápisy, alebo nejaké zápisy pohybov. A on dokonca veľmi často aj, ja sa ešte vrátim k tým predošlým, vstupuje do kníh, ktoré sa zaoberajú pohybom, tancom, viacero akoby takých kníh, ja neviem, nejakých choreografií Rudolfa von Labana, alebo nejakých Moderne Tanz, Künstlerische Tanz, unsere Zeit a ďalšie, kde v podstate ako ten pohyb nejakým spôsobom ako evokuje, alebo to gesto má takú ako dynamiku toho pohybu, alebo niekedy je veľmi také ako racionálne a vybere si iba nejakú kompozíciu, ktorú chce zdôrazniť, cez ktorú v podstate obraz nejak ako vyabstrahuje. A tým druhým spôsobom, alebo takým ako druhým, ale menej častým spôsobom, je, že nevstupuje malbou, ale vstupuje vlastne prestrihávaním, ako sme sa tu už stretli s viacerými tými príkladmi, čiže prestriháva tú reprodukciu, a vyjavuje sa, alebo objavuje sa vlastne tá spodná reprodukcia, alebo nejaký text prípadne, keď tam je. Čiže vytvára také ako dekoláže, také asociatívne, alebo vlastne taká metóda, ktorá sa asi v dadaizme alebo surrealizme objavovala rovnako už v 20. 30. rokoch. A ostatne k tomu surrealistickému gestu samozrejme ten Fila mal ako keby vzťah, mal blízko od konca 50. začiatku 60. rokov. Ja sa dostanem ešte k tým ďalším nejakým ukážkam. Niekedy sú to skutočne iba také zásahy, niekedy vytvára také ako Rorschachové testy, že v podstate do tej dvojstránky iba nanesie nejakú farbu, potom knihu vlastne zatvorí a tú knihu roztvorí a vznikne tam taký ako nejaký asociatívny tvar. Toto je opäť knižka Alpine Majestaten, ktorú vlastní dvakrát tiež ako s veľmi peknými hĺbkotlačovými reprodukciami krajiny alpskej, veľmi peknou secesnou väzbou. Sú teda dva kusy, myslím, že z konca 70. a potom z začiatku 80. rokov. Tá jedna je poznačená práve takými ako maliarskými zásahmi a tá druhá práve tou technikou prestrihávania. Už som tu ukazoval vlastne viaceré aj nejaké knižky aj u Desideratota a iných autorov, ktorí pracujú aj s textom. Táto poloha sa objavuje menej v podstate u Filu, teda takého nejakého vynechávania alebo začierňovania slov, kde vzniká v podstate nejaká nová slovná kompozícia, ale objavuje sa tiež, ale je teda menej frekventovaná ako tie ako premalby. No, toto sú tie
Tanečné veci, knižka Hercova tvár, tam má niekoľkokrát ju mal vlastne vo svojom archíve asi 3 alebo 4 kusy vlastne tej knižky, tiež ako s rôznym charakterom tých zásahov. To je vlastne kniha fotografií významných slovenských hercov, teda fotografií Magdaleny Robinsonovej. Čiže spomínal som v podstate aj ten výber. Ten výber bol teda skutočne zameraný na telo, akt, krajinu, potom neskôr aj akoby stroje a rozličné také ako strojárske produkty, to je ako keby zaujímavé. A umenie, teda hlavne staršie, renesančné, barokové, 19. storočie, potom nejaké akoby klasici, hlavne českého umenia z 19. storočia, ako je Mikuláš Aleš a Mánes a podobne. To sú vlastne knihy, pracuje tým východiskom sú knihy fotografické krajiny alebo fotografických aktov. Weibliche Schönheit z roku 1972. Kniha Venus, čo je v podstate kniha ikonografického námetu Venuše naprieč dejinami umenia, kde opäť teda akoby zasahuje do tej knihy rôznymi spôsobmi, tiež vlastne veľmi pekná. Ako sama o sebe tá kniha je vlastne akoby krásna. Krásny taký ako bibliofilský artefakt, alebo kniha Akty a akty. To sú vlastne fotografie a kresby Otu Janečka. No a myslím, že jedna z posledných, ak nie úplne posledná ukážka mojej prednášky, to je vlastne kniha o Bratislave, o premenách Bratislavy 70. 80. rokov, kde zasahuje takými veľmi minimalistickými, vlastne rád s takými minimalistickými ako zásahmi, kde opäť zdôrazňuje nejakú kompozičnú alebo nadväzuje na nejakú kompozíciu fotografickú, ktorá tam je ako zobrazená, hľadá nejaké ako vzťahy medzi tými jednotnými fotografiami. Ja som tam ešte tak asociatívne asi k tomu tvaru toho kruhu pridal ešte jednu knihu českého autora Pavla Rudolfa, Prodaná neviesta z roku 1979. No, takže toľko z toho prehľadu. Asi som úplne nevyčerpal všetky tie prístupy ani všetkých autorov, ale je to teda samozrejme nejaký výber, ktorý je môj a ktorý je nejakým spôsobom selektívny, ale snažil som sa teda nejak ukázať teda rôzne polohy autorskej knihy. Takže vám ďakujem za pozornosť a keď by boli nejaké otázky alebo čokoľvek, tak budem rád. Ďakujem.